Ok, dámy a páni, viem, že niektorí z vás už tú moju mapu novú skúsili. Idem si to skúsiť a ja idem zistiť, alebo idem vám nastaviť lapku na rekord, hej. Tak idem skúsiť čo najlepšie proste zaeditovať na mojej mape a uvidíme, jak sa mi to podarí. Ok, dámy a páni, tak ideme na to. Raz, dva, tri, let's go. Shit. Kámoško, je to moja mapa, ale ja som na nej úplne hrozný. Je mixov štýl. Fú, to je aj rýchlejšie, ne? A? Pome! Rýchlo! Dobre, ďalej. Kámo, normálne ma bude boleť prst po tomto. Že som to išiel vôbec robiť. Čo ti hrabe? Pome, ja máme celkom dobrý čas inak. No! Poďme. Jo, chala, nechajte ma prejsť hlavne. Snažím sa o rekord. Snažím sa o rekord, chalači. Dobrý ti. Poďme, dáme to do 3 minút, dáme to do 3 minút. Poďme. 30 sekúnd. 30 sekúnd, ideme. Poď. Poď, bež. Banáne. Dobre, 20 sekúnd, 20 sekúnd, dobre, shit, dobre, ideme. No, poďme, už sme tam, let's go, 3 minúty na sedel, let's go, nový najlepší čas. Ok, každopádne ľudia, to by bolo všetko z tohto videa. Vyskúšajte novú mapu a napíšte mi, že za aký čas sa vám podarilo zvládnuť túto prekážkovú dráhu. Či ste prekonali ten boj. Tak nezabudnite na like a odber, použiť support creator kód DivXTube. A vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ, čaute.